Spev o krvi. Ký divý pomysel. A o akej? A o tej, ktorá žiari z ťa rúže kvet. Pír studu v dievčej tvári. Či jej šcrk u decka v smev zabronel, keď v snách ho láska aniel pestiteľ. Alebo o tej, čo sa s duchom spári u veštca v zápal čela na oltári. Tak nech by spev, nech plným dúškom znel. O krv je vláha divotvorná, skrytá, jak vzácny mušt vrie v srdca pohári, až udrie v ústroj silou vlnobytia. S tým v tepnách vrúch sa, v mluno prevarí a vôľu tvorčiu zajme koložitia. Či myslia na to kedy mesiari? Nie o tej plodnej spievať dnes je čas. O krvi zo srdca, čo šprihnúc v dlane, kamkoľvek čiahne, tvorí požehnanie i z mŕtvej skaly zlatý kúzly klas. O krvi v tmu, čo vnáša slnka jas, z ťa olej vzplanúc, kahan pri kahane duševným zrakom denné nasvítanie. A takto chlebom svetlom živí nás. A vtedy štíti aj, kde nebezpečie. Lež o krvi, čo vybúšila v hnev. I zúri, búri, ohňom páli. Vlečie povodňou, rozmetá svet hrbou pliev, či odrážkou, jak úpusty v zmartečie. Ach o tej znie, kým nezalkne sa spev. Nad zemou v letku utkvel na krílach posupný démon. V pravej hlaveň vojny. Znejš zmáchal ňou. Plam šľahol dvojný, trojný. A k zemi vzal sa splývať v pramenách, iskriaci síru, meteorov prach. Rod ľudský dlho spal už nepokojný. I strhol sa. Z ju sudbinej v tom trojny znel. Úžas v očiach, v údoch mrazný strach. Kam dieť sa, Bože? K spáse vrátka kde? Rokla v bralách? Zápač pralesa či morská choboť? Loďka, čo jak vratká za útočište? Ale kryje sa nadarmo v svete. Všade ľudská jatka. Či tvrď, či oceán, či nebesá. A národ oboril sa na národ s úmyslom vraždy, s besom skaziteľa. Kreš spráskal pušiek, zahrmeli delá. Zemstene, piští vzduch. Rvú vlny vôd, kde bleskom kmitla hrozná starot. A jak v žne, postať zbožia líha zrelá pod kosou, radom válejú sa tela. V cvenk šabiel špľachce čerstvej krvi brod. Tak vo výchrici do tej ukrútenstva, nímž ani tiger dravšie nezúri, zapadá nie zvlek, výkvet človečenstva, života radosť smrtnej do chmúry, v prach purpur všeľudského dôstojenstva, v sutiny jasný palác kultúry. A nad tým v srdcelomnom bolestení, čo prelejú slz biedne matere, predčasné vdovy, siroty. Mrk denný im ovijú novým flórom kadere. A čože ľudstva rozplakaný gény, ten do večnej sa tône uberie. Hrúz všetkých odstavené príchlopy.
Od póla hajno fúrií tiahne k pólu. Studnica žiaľu, jazvy kľovúc bôľu, tvár zohavená synie Európy. A ešte blud ten, krivé pochopy, čo ako rohy strkajú a kolú. Čul zbože, tvoju pokúšali vôľu. O triumf tlčú nebies na stropy, ťa vznešeného nad ich zmutky chúťky zvú v spor svoj. Bojuj vraj ich na strane. Či si ty Mars, čo krvavé rád skutky? Bál? Jáve? Neslýchane trúfané. Tvoj veľhlas miešať ľudskej do pohnutky. Súď. Je to vzývanie či rúhanie? O ľudstvo, ľudstvo. Tak si vzdialené nebolo nikdy od príkazu Krista. Blížneho miluj ako seba. Zčista a bez výhrady, splna iskrenne. Nač bolo jeho spásne učenie, stvrdené smrťou. Pravda, cesta istá, keď bratu brat z Mars stonásobne chystá. Preň zažíha od z pekla plamene. Čo mrav tvoj stojí, plň vied, umien perá, keď vášňam sa dáš zaslepiť a viesť, i pášeš potom ako divé zviera. A čo si veniec pripravíš hen z hviezd, neujdeš po roku. Že dnes i včera si v zlovesť spotvorilo blahovesť. Kresťanstvo tvoje, ložie, faloš, mama. Mlč o pohanoch, zle sa vyhováraš. Čo Tatár, vandal raz, hún hľa, to stváraš. Sa v majstra vyučia z ich remeslám. K oltárom lezieš, utieknúť sa v chrám. Však modlu na srdci v jej službách háraš. Hej, o pokore, bázni leda táraš, si ošemetník pred Bohom i tam. Že vyslanec si svetla, za misie. Prírody deťom odumarniť a s vierou v posled opantať im šije. Oj, dovidia včul na grunt tvojich dúm, ich cvične núkaš začrieť do Biblie, krvavé vážiť evanjelium. Nuž človeče, ty s pánom prírody, tyže máš právo rozhodovať nad ňou. Prv seba opanuj. Skroť kážňou vládnou. Kto pán je nad sebou, ten vývodí, i hrdina je pravej slobody. Blahoslavení všetci zosnulí.